Tak ľudia, ideme si to zahrať. Ahoj sused. To je takto vypadá. Pakuješ? Ja som na YouTube netočil, kámo, nene. No a ideme túto hru hrať. To je moja najobľúbenejšia. To musíte hľadať. Musíte hľadať malých deťov. Viete. No, toto neviem, čo je. Nákup jazyka. Ovládanie. No ľudia, toto neviem, čo musí byť. Toto fakt neviem. Späť. Prešlo. No tak ideme to hrať. O, tak máme zase pre tú loptu. No tak ideme. Ticho buď. No tak ideme asi pre tú loptu. To je fakt ďaleko, tomu tak aj mám ísť. Takže nie je možné. Ten chlapec ju chytil normálne. Ježiš. Aha, niekto asi rozbil okno. A teraz to vidíme, tam niečo robí. Oh no. On asi uvidel, tak išiel preč ten sused. Toto som ja, tento hráč. A už ma chytil. Ideme na to sme rodili tú reklamu, lebo sme videli, že on zabral nejakého malého chlapca a malé dievča. To bol syn, sestra. Poďme sa pozrieť, čo tu je. Ja sa bojím. Haló, je tu niekto? A sused ide pre mňa. Ježiš, on ma uvidel. A čo mám robiť? Ježiš. Jaj. Poď ahoj, sused. Ahoj, sused. A mňa chytil. O, moje srdce. A tie